Komora učiteľov Slovenska zverejnila sumy na výplatných páskach v niektorých inštitúciách v rezorte školstva. Okrem toho odmeny sa tu pohybujú od 3 do 9 tisíc eur. Slovenská komora učiteľov vyzvala ministra školstva, aby preskúmal financovanie a neúmerne vysoké odmeňovanie v inštitúciách, ktoré spadajú pod jeho kompetencie. Najvyššie platy majú v Národnom inštitúte vzdelávania a mládeže. 6 vedúcich zamestnancov na Nivame zarába v priemere za posledný rok okolo 5 000 eur. Celkovo priemer vedúcich zamestnancov na Nivame je viac ako 1000 vyšší ako v iných priamo riadených organizácií ministerstva školstva. Mnohí zamestnanci Národného inštitútu majú dokonca vyššie platy ako samotný riaditeľ. Jeho kolegovia zarábajú napríklad niektorí 5700 eur, 5660, 5100, 5200. Národný inštitút vzdelávania a mládeže sa bráni. Podľa riaditeľa odmeny boli adekvátne. Šéf inštitútu doplňa, že platy aj odmeny sú zamestnancom priznané podľa zákona. Odmeny, ktoré dostala tá malá vybraná skupina zamestnancov, spočívajú v tom minulom období hlavne za to, že náš inštitút riešil dve kľúčové rezortné úlohy. Poprvé sme zlúčili 5 rezortných organizácií do jednej a druhá úloha je, vlastne sme riešili kurikulárnu a inkluzívnu reformu. Okrem toho odmeny podľa riaditeľa inštitútu dostali viacerí zamestnanci k životným jubileám. Tie podpisuje samotný šéf. Odmeny, ktoré som priznal zamestnancom, boli adekvátne a boli na mieste. Minister školstva sľubuje, že sa pozrie na situáciu s údajným nadštandardným odmeňovaním v inštitúciách rezortu. Ja ak zistím, že to tak je, budem chcieť vedieť, prečo vôbec, či taká situácia je pravdivá. Určite ju preverím. Komora učiteľov v tejto súvislosti upozornila aj na nedostatočný výkon inštitútu vzdelávania. Barbara Štefanovičová, Teatry.